otcov sa často zdôrazňuje nevyhnutnosť Božej bázne. V súčasnosti mnohí reagujú na túto podmienku s rozpakmi, pretože bázeň alebo doslova strach pred Bohom chápu skôr ako nepochopenie evanjelia alebo znak slabej viery. Svätý Izák Sýrsky nádherne vysvetľuje úlohu bázne v duchovnom živote. Hovorí, ako je nemožné preplávať veľký oceán bez lode, tak je nemožné obdržať lásku bez bázne. Toto zapáchajúce more, ktoré leží medzi nami a noetickým rajom, môžeme prekonať s loďkou pokánia, kde sú veslármi tí, ktorí sú naplnení básňou. Ak veslári básne neriadia túto bárku pokánia počas plavby, utopíme sa v tomto zapáchajúcom mori. Pokánie je loď a bázeň je lodivod. Láska je božský prístav. Takto bázeň naloduje nás na loď pokáňa, sprevádza cez bláznivé more tohto života a vedie nás k božskému prístavu, ktorým je láska. K tomu smeruje všetka práca a námaha pokáňa. Keď obsiahneme lásku, obsiahneme Boha. Naša cesta sa skončila a my sme dosiahli ostrov, ktorý leží za týmto svetom. Týmito slovami nám pekne vysvetlil úlohu básne v duchovnom živote. Toto vysvetlenie zaiste dobre padlo tým, ktorí prítomnosť básne v srdci si neraz nesprávne vysvetľujú svojou slabou vierou. Zároveň dáva varovný signál tým, ktorí ju nevnímajú. Je to jeden zo zreteľných znakov, že k svojej viere pristupujú s dávkou ľahostejnosti. Je preto užitočné zapamätať si strelnú modlitbu, ktorou svätý Izák Sýrsky zakončuje svoju homíliu. Nech nás Boh uzná za hodných svojej slávy a lásky skrze našu bázeň.